Koľko? Áno. A 19. Ťahaj pravú ručku. Vtáčiky robia. Čvirik, čvirik, čvirik. A 20, 20, 20, 20, výborné. Ty mi ďalšie zvieratko. Ďalšie zvieratko. Mačka robí. A 21. Ešte, výborne. Kobylka robí. Hop. A hop. A 22. Škrečok robí. Škreč, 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 škreč. A 23. Ryba robí. Už robil. Áno. A 24. Korytnačka robí. A 25. Ešte, výborné. Havo robí. Hau. A 26. Ty si silák. Bože. Ty si silák. Tak. Kráva robí. A 27. Somárik robí. A 28. Vysoko. Koník robí. A 29. Pink robí. Pink, pink, pink. A 30. Vyššie. Výborne. Kráva robí. A 31. Ovca robí. 32. Vyššie trošku. Tak. Aha. Ticho, Linka, nebudeš. Kačka robí. 33. Myš robí. 34. A ideš ty môžeš teraz počítať sám s nami? Čo robí? No poď. 30. Koľko? Morča. Aha, prepáč, morča. Prepáč. Ako robí morča? Ako robí morča tými? Morč. Jedna morča, druhé morča, tretie morča, štvrtá morča. Dobre. Aha. Ešte posledné, Timurko, máme. Poď. No, spočítaj kačičky. Počítaj, koľko sú tam kačičky. No, spočítaj. Mladiatka kačičky. Spočítaj, poď. Koľko? 3 a 5, 4. No, a ty mi. Ešte posledný. 35. 35. Tak budeš počítať s nami, hej? 30. Koľko? 6. 30. 7. 30. 8. Apa. 30. 9 a posledné. Dneska len to 40, dobre? A 40. Výborne.